Pred nami je v tejto chvíli, milí diváci, cyklus Kinoklube. Ja mám k filmu, ktorý vám v rámci tohto cyklu premietneme, pripravených niekoľko informácií. Ide o ďalší film španielského režiséra Pedra Almodovara. Film Matador vznikol v roku 1986. Tento nadčasový príbeh stelesňuje vášne a lásku. Je dokonale dramaticky vybudovaný. Režisér ním potvrdzuje svoj nesmierny prirodzený talent, ktorý vyrástol bez dramatického či filmového vzdelania. Plynie v rytme reálnych vízií budúceho toreadora, ktorým zaznamenal fantastický odraz do sveta hviezd Antonio Banderas. A vo filme Matador je, hádam, najviditeľnejší režisérov španielský pôvod, na ktorého dedičstve buduje a dýcha. Filmom Matador získal Pedro Almodovar v roku 1987 na festivale v Oporte cenu poroty za najlepšiu réžiu a Julieta Serrano cenu za najlepšiu ženskú hereckú rolu.